Takže zdravím vás po čase u nového videa. Dnes tu nemám ani kameru, ani žiadneho hostia, s kým by som hral. To bude preto, že dnes sa nebudeme nejak sústrediť na tú hru. Ona tam je proste len, že keď niekto sa chce zároveň aj pozerať na to video, ako ho bude počúvať, tak nech sa má aspoň na čo pozerať a nemá tam len obyčajný obrázok, ako ste určite vyčítali z názvu. Dnes by som tu chcel tak spomenúť pár vecí, ktoré mi povedzme, že prekážajú na československých youtuberoch a nevidel som ešte žiadneho z takých tých väčších reakčných kanálov o tom rozprávať. Písal som si s určitými osobami napríklad na Instagrame. Celkom zaujímavé veci som sa dozvedel. Som si povedal, že z toho môžem spraviť video takým tým štýlom, že to nebude nejak moc vizuálne editované, takže si to môžeš pustiť do backgroundu a proste len počúvať. Ako prvé by som chcel začať udalosťou. Ona sa ani nejak netýka moc toho, o čom chcem hlavne hovoriť v tomto videu, ale povedal som si, že by som to spomenul. Je to už dosť stará situácia, takže nedávam to tu preto, by sa to nejak riešilo alebo niečo. Len proste doteraz ma to štve a mám proste potrebu to tu spomenúť. Rok aj pár mesiacov to je momentálne. Niečo som robil a zrazu len... Ogi mi volá a hovorí mi, že či nejdem s Portym a Twilerom do videa. Som úplne bol nahypený z toho. Dal mi TeamSpeak server, všetko, hej, proste došiel som tam, sme sa trochu vyprávali, keď sme sa všetci dostali do hry, všetko. Video vám dám možno, že aj do popisu, alebo tu hodím kartu, alebo niečo. Aj som tam písal k tomu koment. Proste... Na konci, keď robil outro, 30 krát proste mu tam zopakujem, že mám channel, mohol by si ho dať do popisu. Ignore, proste nikto nič. Možno to znie tak, že hej, že proste som pist z toho, že ma tam nedalo, mohol som mať z toho views, odbery a neviem čo, ale tak mne to prišlo, ako keby proste vedel, že mám channel, ale jednoducho si povedal, že že proste vtedy som mal ešte nejakých iba 300 odberov, asi 200-300 cca, to je nikto, proste toho tam nebudem dávať. Proste mal v popise u toho videa, že hostia, mal tam mal tam Porty a proste tam mal moje meno, pomočka a nič. A to som na konci toho videa asi 30 krát proste, možno som to nepovedal priamo, že mám channel, ale naznačil som to štýlom, že dajte mi odber alebo niečo takom význame. Som si čakal, že si proste toho všimnú, iba že ty máš tiež channel, že proste chápeš. Potom som sa dozvedel, že vlastne som tam bol iba náhrada za Handysa alebo za niekoho, kto tam nemohol ísť. Ja som to bral najprv tak, že som tam bol normálne zavolaný, že akože budeme možno hrať častejšie a takto. Preto som bol taký hyped z toho. Ako som vravel, situácia už celkom stará, takže už sa myslím, že ani neoplatí nejak moc nad tým pozostavovať, len som to tu chcel spomenúť. Jednoducho proste príde mi to tak, že niektorým tým youtuberom ani nejde o to proste, aké robíš videá kvalitatívne alebo takto. Proste keď nemáš čísla, tak nie si nikto. Ja som niekedy inak aj rozmýšľal, že by som napísal nejakému väčšiemu youtuberovi, že by sme dali keď tak nejaký collab, chápeš troška. Jemu by to asi extra moc nepomohlo, ale mne by to celkom pomohlo. Viem, že to znie možno divne, ale tak povedzme si to na rovinu, ako to je. Proste nejak ma to odradilo, lebo viem, že to bude v podstate to isté, po prípade si iba pozrie na môj channel a radšej ani neodpíše. Asi toľko k tomu. Presunul by som sa skôr na tú dôležitejšiu tému, kradnutie thumbnailov, ako pravdepodobne uvidíte aj na thumbnaili tohto videa. Konkrétne sa jedná o asi Mistera a Portyho. Je ich viacej, aj napríklad ten Rage.sk, kde ten kradnú rovno celé videa a toho už riešil Duke a nejaký iný väčší youtuberi. To nie je podstatné teraz. U asi Mistera už je nejakú dobu známe, že proste kradne thumbnaily, myslím, že raz mu na to aj niekto vyprával. Tiež dával nejaké videá preč a dával tam nejvý prerábať. Tí, čo ma sledujete na Instagrame, ste možno videli ten post, čo som dával. Ono pôvodne to mohlo byť mierené iba na Portyho, lebo som si akurát tedy všimnul, že má thumbnaily od Jellyho, super youtuber s 10 plus milión odbermi. Občas s ním hrávam, takže shoutout to my boy. Proste som si povedal, že nope, takto kradnúť tvorbu jedného z mojich najobľúbenejších youtuberov a ešte na tom zarábať, to už fakt, že nope. Tak proste začal som si len tak vo Photoshope troška. A počas toho, ako som to robil, mi napadlo tak, že asi Mister je celkom dosť známy tým, že kradne thumbnaily, nie? Dal som to dohromady. Nemusím robiť dva osobitné príspevky. A čuduj sa svete, jak som to postnul. Chvíľu na to mi asi Mister odpísal do správ a trošku sme sa vyprávali. Ja som hodil nejakú tú slohovečku, potom zas on mi hodil nejaké zo dve a takto proste hore dole. Prekvapivo vyzeral by celkom v pohode, ale úprimne neviem, či by som mu mal zrovna veriť, keďže napríklad fejkuje správy s tvorcami rejsov vo videách. Lebo však nemôže mať nejaký úplne easy skill test a tvorca mu napísať, že proste to
prešili nejaké 2% hráčov, čo to hrali, alebo neviem, ako to mával, si to nepamätám. Podľa mňa to je určite spravené štýlom, že proste napísal nejakému kamošovi, že a napíš mi toto a potom ja si to orežem do videa a dáme, že akože mi to povedal tvorca toho rejsu. Za prvé neviem o tom, že by tí kreatóri vôbec videli nejaké štatistiky takého štýlu, aby ti vedeli povedať, že toľko percent ľudí to prešlo. Možno ak vidia, že napríklad koľko ľudí to ohodnotilo, ale teraz si vezmi, že proste koľko ľudí to mohlo dohrať a nemuselo to ohodnotiť vôbec, takže od toho to nemôžeš moc odvodzovať. Za druhé, kde by nabral kontakt na tých kreatorov? Akože hej, môže podľa mena v GTAčku napríklad, že ho nájde niekde, ale príde mi to celkom nepravdepodobné úprimne. Jedine, že by fakt mal tie rejsy urobené tak, že by proste ich dával niekomu robiť, alebo takto, chápeš. Ale to je nepravdepodobné, keďže u nejakého videa požičal si miniatúru od Jellyho a hral tam aj presne ten istý rejs, čo hral Jelly. Takže logicky to asi nebude nejaký kreator, čo robí rejsy exkluzívne pre neho, alebo takto. A vlastne keby to tak bolo, tak potom by tam nemohli byť tie 2% ľudí, čo to prešli, že áno. Proste, ja neviem, asi to verie tak, že ho sledujú prevažne deti, ktoré mu to uveria, keď tam proste povie čokoľvek. To je ako napríklad s takým roamingom. Chcete vedieť, jak sa to staví, tak zanechte lajčík a půjdeme na to, jo. A pouze dobrý hráč zanechá like, protože když ste noob, tak samozrejme to neumíte dělat a pokud to umíte, tak třeba ste pro. Dajte like, ak chcete mať, neviem, aké dlhé prázdniny a takéto blbosti, chápeš, to bol len príklad, ale viem, že akože sa to dá povedať tak, chápeš, že to myslíš ako joke. Neviem, či to nazvať jokom, ale proste vieš, čo tým chcem povedať. Ale teraz si vezmi, že tie deti proste tomu budú veriť a ľahko si proste nabejtíš o lajky. Ja neviem ani, čo mám k tomu povedať, proste mi je normálne až zle, keď vidím niektorých tých veľkých youtuberov s odbermi, lajkami a neviem čím a proste, že robia úplné blbosti. Jeden kradne thumbnaily, jeden doslova ojeba fanúšikov. Toto som tiež ešte chcel. Že proste keď je ten thumbnail ukradnutý, to je jedno, či ty si o tom vedel alebo nie, alebo respektíve či ty si ho robil alebo nie. Proste keď vidíš, že máš fakt nejaký riadne cool thumbnail, čo ti niekde nesedí, že by ho ten týpek spravil, tak si overím, či ho náhodou niekomu neukradnú. Také, že proste ty si ten thumbnail nerobil, lebo tak to nie je moc výhovorka. Jelly má také thumbnaily, že keď sa na to pozrieš, tak to proste na prvý pohľad vidíš, že to je Jellyho thumbnail. To aj keď som si pozeral tie porty o thumbnaily, tak som hneď proste vedel, že sú od Jellyho. Ono teraz už mu začal vraj nejaký iný týpek robiť thumbnaily, takže u jedného videa mu prerobil jeden, ja mám ešte screen, keď tam bol ten od Jellyho. A u ďalšieho mu už proste robil vlastný, ktoré povedzme si na rovinu nevyzerajú nejak najlepšie. Radšej mať taký, ako mať ukradnutý, že áno. Moje tiež nie sú niekedy perfektné, takže nebudem tu niekoho nejak zbytočne moc kritizovať. Hlavné je, že nie sú kradnuté a tá kvalita je aspoň taká decentná, není to úplný trash zase. A asi Mister mi zas odpísal, že si vraj uvedomil chybu, takže uvidíme, ako dlho mu to vydrží. Prvýkrát, čo mu to niekto hovoril, tak mu to očividne asi nevydržalo, keď to začal zase robiť. Ešte mu tam aj zostali nejaké videá, čo má požičané thumbnaily. Tam nechám na neho, nebudem už vypisovať o týchto ďalších. Keby som mohol povedať, že má dať ešte hen tie videá preč, tak to by mu tam asi nič nezostalo poriadne. Minimálne aspoň z GTAčka by mu tam nič nezostalo. Lebo ja neviem, ale proste to je také ťažké si urobiť thumbnail na GTAčko, však nahra si nejaké klipy, tam potom troška v editore si dáš nejaké freecam, shoty, vystrihuješ a dáš dohromady. Není na tom nič moc ťažké, prípadne ešte z Google tam podávaš nejaké custom srandy, čo nie sú proste v GTAčku. Napríklad ja si robím od začiatku sám thumbnaily, maximálne čo sem tam, možno ak si niečo požičam od niekiaľ, ale nikdy, že by som si stiahnu celý thumbnail a upravil farbu jedného auta. To by dokázal aj môj štvorročný brat. Toľko asi k tomu. Myslím, že už som povedal v podstate asi všetko, čo som chcel. Teda možno by toho bolo viacej, ale to by som sa už asi začal moc opakovať. Už teraz sa možno opakujem. Ak ešte vy prípadne máte niečo, čo by ste k tomu chceli pridať, buď svoj názor, alebo niečo, čo som možno vynechal a prípadne niečo, o čom by som mal hovoriť na budúce a podobne, tak mi to určite nechajte dole v komentároch. Ako vždy, nezabudnite hodiť like, ak sa vám video páčilo. Odber, ak ho ešte nemáte a je toto prvé video, ktoré odo mňa vidíte. Chcel by som takýchto videí robiť viacej, ale nebude to asi nič pravidelné, lebo nebudem asi zbytočne rozoberať nejaké témy, čo rozoberajú už nejaké iné reakčné kanály, lebo teda ja za prvé nie som reakčný kanál, za druhé odo mňa sa to nejak k moc ľuďom nedostane, takže ja keď sa vyjadrím, tak možno k niečomu, čo proste buď väčšie channely ignorujú, alebo sa k tomu proste nevyjadrujú, chápeš? Nebudem tu zbytočne dávať nejaké témy, ktoré, o ktorých všetci
vedia takto, alebo že si všetci uvedomujú. O tomto si myslím, že vie viacej ľudí, lebo videl som tam aj nejaké komenty, že tam písali proste o tých thumbnailoch a tak. Proste nerobia takto videa, aby to proste hodili niekde, že to uvidí viac ľudí. Ja to tu aspoň takto dávam, prípadne to môžete pozdierať, alebo takto, aby to videlo viacej ľudí, keď tak nejakým väčším kanálom, že by sa na to pozreli. Ale ono teraz už to bude v podstate asi aj celkom zbytočné, ak už fakt teda port týmu bude robiť hen ten iný týpek thumbnaily. A asi Mister, podľa toho, čo mi písal, tak vraj hej, ale uvidíme, ako dlho mu to vydrží. Jediné, čo ešte tak zostáva, je ten roaming, ale tak na to už koľko ľudí reagovalo a ten staré nič, takže myslím, že ten už je stratený prípad. Takže asi toľko k tomu. Všetky sociálne siete máte v popise, keď tak sa pripojte na Discord, kde sa môžeme o tom viacej keď tak porozprávať, alebo mi keď tak dajte vedieť váš názor alebo podobné veci, ako som hovoril dole v komentároch. Myslím, že ja sa s vami na dnes už zbytok dňa, večera, rána, kedykoľvek to pozeráte a arrivederci.